Tak niekomu, čo sa to vyzná, je to známe. Toto známe skandinávske makové programy, kódované Eurocryptom. Vyťahol ešte nejakú takú starú videokazetu, ešte z roku 2000, august. Má to takéto skvosty nahraté, takže hodím to asi na disk a potom to takto len z foťáku. Aspoň nejak. Musím to rozpadať, nastavím. To je TV Dánsko. Takto. Funny running into you again. Du har dina ögonfransar, lekfulla, farliga eller helt enkelt fantastiska. Det finns en mascara som klarar allt. Always has. Great Lash från Maybelline. USAs största mascara finns. It will change your verdict. I thank you for your efforts, but I am sorry they did not bear fruit. Jury is fixed. Mm-hmm.